takže dá sa povedať, že posledný rozber máme za sebou, pretekárka si ešte chce dokončiť pokus, takže na dreja číslo 1 ešte počkáme, kým si dobehne, ale všetko je v poriadku, takže Marcela Cernáková na dreja číslo 1 z DHZ Senica 35.01, no a na dreja číslo 2 Zuzana Petrášová